1. júla bol do úradu farára farnosti na Myjave slávnostne uvedený Gabriel Koch. Je rodákom z obce Závod v okrese Malacky. Prvá myšlienka zasvetiť svoj život katolíckej cirkvi v ňom skresla v detstve, keď slúžil ako ministrant. Začal som ako osmak ministrovať a vtedy bol ten prvotný impuls pri jednej kázni pána farára, ktorý spomínal myšlienku kňazstva, že či by niekto mohol byť aj z našej farnosti kňazom. Ja som pocítil, že sa ma táto myšlienka hlboko dotkla. To neznamená, že hneď som zmenil nejaké svoje správanie, len som v tom vytrval, išiel som na strednú školu, bolo to všetko otvorené, ale v priebehu strednej školy sa mi to vykryštalizovalo, že už som sa rozhodol po maturite nastúpiť na duchovnú cestu. Bola to však cesta cez Polsko, pretože som vstúpil do reholnej kongregácie Zmŕtvych vstania pána, takže svoju formáciu aj štúdia som absolvoval v Polsku, konkrétne v Krakove. Vysvetený som bol v roku 2002 vo Veľkých Levároch, tam sídli komunita a potom na druhý deň som mal primície 7. apríla 2002 v rodnom Závode. Prvé kroky ako kňaza ma viedli do Rohožníka na Záhorí, tam som bol 2 roky kaplánom so spolubratom, neskôr 2 roky som tam slúžil ako administrátor farnosti. V tom čase som tiež absolvoval školu pre formátorov reholného seminára a potom som nastúpil na štvoročnú prax do Polska, kde som bol 2 roky spoluformátorom novicov, neskôr rektorom postulantov. Zase v roku 2010 moja cesta viedla naspäť na Slovensko, teraz do Malacie, kde som nastúpil na školu, cirkevnú školu, ako školský kaplan, kde som pôsobil 7 rokov. Popri tom bol pol roka administrácia farnosti Sološnica, neskôr aj kaplan vo farnosti Veľké Leváre. V roku 2019 ma otec arcibiskup prijal do služby v diecéze, poslal ma do Jakubova, kde som bol doteraz farárom a teraz v tomto roku ma poslal sem na Myjavu. Chcel by som zo srdca úprimne poďakovať dôstojnému pánovi Lukášovi Uváčkovi, ktorý tu ozaj vyhoral veľkú brázdu. A isté, že vo svojich modlitbách myslíte na ňo, aby mu pán Boh dal silu na jeho dôležitom a veľkom poslaní, ktoré dostáva. Zároveň by som chcel privítať nového dôstojného pána Gabriela Kocha, ktorý prichádza sem, aby v tomto ťažkom prostredí mohol ozaj byť svedkom Kristovho evanjelia, tak ako bol poslaný on skrze svojho biskupa. Očakávania ako také nemám, nechcem si robiť nejaké počiatočné úsudky postupne časom. Môžem povedať to, čo je moja práca, to, čo je moje poslanie, venovať sa tomuto spoločenstvu, ktoré sa tu schádza v kostole, byť nápomocný, blízky a čas ukáže, čo je naozaj že to víziou, to potrebou. Omšu celebroval senický dekán monsignor Karol Martinec, ktorý novému myjavskému kňazovi prečítal menovací dekret arcibiskupa Stanislava Zvolenského. Dôstojný pán magister Gabriel Koch, farár farnosti Jakubov, ustanovuje vám za farára do farnosti Myjava od 1. júla 2020. Prvé, čo je, že kňaza si zavolá pán arcibiskup na pohovor. Vôbec teda navrhne túto víziu, túto možnosť, kňaz ju môže prijať, môže si to premyslieť. Ďalšia vec je, že príde dekret, menovací dekret, ale dôležitý úkon je uvedenie farára do úradu. Uvádza ho dekan a uvádza ho tým spôsobom, že prečíta sa dekret arcibiskupa, na čo novo vymenovaný farár skladá prísahu vernosti. Budem zachovávať a podporovať poriadok spoločný celej cirkvi a budem zachovávať všetky cirkevné zákony, najmä tie, ktoré sú v kódexe kanonického práva. Ešte farár skladá vyznanie viery podľa Nicejsko-Carihradského dlhšieho vyznania viery, tak aby teda zachoval to cirkevné spoločenstvo v jednote s cirkvou. Chceš navždy konať kňazskú službu ako dobrý spolupracovník biskupa v spravovaní Božieho ľudu? Chcem. Osobné na záver. Vždy, keď som prišiel do nejakej farnosti alebo na miesto pôsobiska, istý čas to trvalo, ale netrvalo to dlho, že som sa tam cítil byť u seba, doma. Že keď som aj odchádzal od rodičov, vždy som išiel už k sebe. A teda dúfam, že aj tu na Myjave nebude dlho trvať a budem u seba a budem tu doma.